Tarzan, Spider-Man, Superman, Asterix a Obelix, ale aj niektoré ďalšie veľdiela boli najskôr komiksami a až potom sa z nich stali filmy. V Amerike či Japonsku sa kreslené príbehy s textami v bublinách produkujú ako na bežiacom páse. Ako je to na Slovensku? Pre odpoveď sme zašli na bratislavský Comics Salon 2006, ktorý sa konal počas uplynulého víkendu. Viac ako 3000 návštevníkov, to je bilancia trojdňového festivalu komiksu. Pre mňa je to určité umenie v prvom rade. V komikse je zobrazené všetko, nájdeme tam všetky žánre a nie sú to len slaboduché komiksy pre detičky. Zo záberov je jasné, že 99% záujemcov sa zmestilo do kategórie 15 až 30 ročných. To bolo tak pred rokom doma. To som tak ešte fičal na komiksy. Mne sa ináč hrozne ľúbia tie postavy a v pohode to je, mi to ľúbi. Minulý týždeň som dopozeral jeden japonský, sa volal GTO, Grand Teacher Onizuka. Veľmi srandovná vecička. To si vymyslel práve teraz? Nie, má to 51 dielov, takže veľmi dlhá vecička. Zástupcov strednej a staršej generácie prišlo menej ako šafránu. Komiks bolo niečo, čo tu u nás v mladosti, keď som bol, tak nebolo. Takže sme to zháňali rôzne. Sem tam, keď ho niekto donesol, ale... Na Slovensku starí ľudia nečítajú komiksy, my sme tu komiksy počas socializmu nemali, mali sme ich v veľmi obmedzenej miere. A to znamená, že podobne ako na informačné technológie, na počítače staršia generácia zanevrela a nevie, o čom je. Takže za všetko môžu komunisti. Objektívne treba priznať, že to nie je celkom pravda. Pred 89. rokom slušne tvoril a vystavoval tzv. Československý komiks klub. Dnes paradoxne nevydávame jediné médium s hovoriacimi obrázkami. Keď si prejdem 60 km do Viedne, tak tam mám komiks v každom knihkupectve a ľudia to kupujú na Tomik. V Čechách to vydávajú a tam sa to kupuje, prečo by to nemalo fungovať u nás? Okrem všeobecnej propagácie komiksu je úlohou festivalu podať pomocnú ruku začínajúcim autorom. Do súťaže sa ich prihlásilo 20, postúpilo 7 najlepších, medzi nimi aj 14-ročná dievčina. By som vytkol to, že nemá ešte dobre dopracované tietovanie, detaily, ruky má kostrbaté a celková anatómia tela ešte potrebuje doladiť. Pri víťaznom komikse, samozrejme okrem technického spracovania, najviac zavážil pútavý hororový príbeh. O mladom dievčati, ktoré chodí na strednú školu a snívajú sa jej počas toho, ako je hore, rôzne sny. Sú dve kapitoly, ktoré dúfam, že budem mať čas ešte pokračovať v tom 52 strán. No, kreslím dosť pomaličky, takže jedna strana približne nakresliť, vytušovať a toto ešte tak jednoducho vyrastrované, možno 3-4 hodiny. Počítate s tým, že sa s tým budete možno niekedy aj živiť? Túto možnosť teoreticky nevylučujem, lebo keď vidím, ako sa rozvíja tu na komiksový priemysel pomaličky aj vďaka podobným akciám, ako je Comics Salon, že tá možnosť tu stále je, že raz sa vydá aj niečo oficiálne a že trh na Slovensku sa rozšíri, takže bude možnosť pre nových autorov nejak sa zapojiť do toho aj už eštovnými vytlačenými kúskami. Zatiaľ ste už niečo zarobili za komiksy? Za komiks ešte nie. Skôr za jednotlivé veci a trička, čo ste videli. Hoci do sveta komiksu zasiahli počítače, gro tvorby naďalej spočíva v poctivom ručnom kreslení. Aj preto je ich cena taká, aká je.